V farnosti Lučenec Rúbanisko sa stretli veriaci na slávnostnej svätej omši. Pripomenuli si 12. výročie posviacky kostola Krista Kráľa. Kostol spolu s farnosťou spravujú členovia misijnej spoločnosti svätého Vincenta de Paul. Hlavným celebrantom liturgie bol Tomáš Brezáni, provinciál spoločnosti na Slovensku. Posviacka chrámu je vlastne veľký sviatok, je to završenie tej fyzickej námahy pri stavbe chrámu, ktorí to prežili, tak vedia, o čom hovoríme. Väčšina z nás sme to už asi tak iba zdedili do vienka, že sme pri tom neboli, ale je to teda poďakovanie Pánu Bohu za všetko to jeho požehnanie, pomoc pri stavbe a vlastne taký vonkajší znak toho, že od tohto momentu medzi nami prebýva živý Boh. Aj tie zažaté sviece pri konsekračných krížoch sú symbolom toho, že to pomazanie krízmov naozaj poznačilo múry tohto kostola aj oltár a navždy toto miesto je zasvetené Bohu a jeho prítomnosti medzi nami. V týchto dňoch si znova pripomíname tie veľké dary, ktoré dostal náš národ, že nás navštívil pápež, takisto i tohto chrámu kameň základný požehnal Ján Pavol II. Roku 2003. Je to veľký dar pre toto spoločenstvo, ale aj pre cirkev, keď sa postaví nový chrám, lebo sa vytvára priestor, ktorý má schopnosť zjednocovať. Kostol v Lučenci posvetil v roku 2010 vtedajší rožňavský biskup monsignor Vladimír Filo. Druhý katolícky kostol v centre Novohradu vtedy pribudol po 225 rokoch.